Dobrý deň. Ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví a o tom, ako si ho udržať. Dnes sa budeme rozprávať o téme, ktorá trápi mnohých z nás. Pretože každý z nás, odkedy sme sa narodili, používa svoje kĺby a tie sa časom opotrebovávajú. Dnes sa teda budeme rozprávať o osteoartróze s našim hosťom, pánom doktorom Jozefom Vojtašákom. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. To opotrebovanie kĺbov teda začína v podstate odkedy sa narodíme. Je to tak? Áno, to opotrebovanie je dej fyziologický. Prakticky po 30. roku života nachádzame prvé známky opotrebovania, ktoré sa časom stupňujú. Ako to vyzerá, tie známky opotrebovania? Čo to znamená? Známky opotrebovania sú objektívne a subjektívne. Objektívne sú tie, že pacienta bolí kĺb, že kĺb je opuchnutý, že kĺb je stuhnutý. A ešte ďalšie, a teda to, čo my vieme objektivizovať, tak to sú známky na rentgene, na sonografe, na CT a keď to dáme spolu dokopy, tak zistíme, o aký stupeň sa jedná a podľa toho aj nastavíme terapeutický plán. Vy ste hovorili, že teda v tých 30 rokoch sa začínajú objavovať tie prvé známky, ale nie je to zrejme gro pacientov. Kedy prichádza najviac ľudí s tým, že ich bolia kĺby, že je tam nejaké opotrebenie, je tam problém? Štatisticky je popisované v literatúre, že okolo 50-40% populácie má nejaké známky opotrebovania, ktoré ale nie sú bolestivé. Uh-huh. Kedy pacienti prichádzajú, to je veľmi individuálne. Bolesť je subjektívny vnem. To znamená, že nález nemusí súvisieť s tým, ako veľmi to človeka bolí? Pre artrózu je typické, že není korelácia, respektíve súvislosť medzi tým, čo my nachádzame, známky opotrebovania a medzi tým, ako sa pacient sťažuje, aké má bolesti. Jasné, to znamená, že sú aj ľudia, ktorí môžu mať ten nález pomerne zlý a pritom tie bolesti nemusia byť také veľké a naopak. Áno. Mm-hmm. My už hovoríme, že kedy také prvé známky sú, kedy pacienti chodia okolo tej 50-ky a neskôr, to považujeme, že to je taký ten v úvodzovkách primeraný vek na také fyziologické zmeny zopotrebovania. Ktorý kĺb sa opotrebováva najčastejšie, alebo opotrebovávajú sa všetky kĺby? S akými problémami ľudia prichádzajú za vami? Opotrebovanie je dej fyziologicky, to postihuje kĺby všetky, ale postihnutie subjektívne nie je na každom kĺbe také isté. Najbolestivejšie sú kĺby váhonosné, a to je koleno, bedro. Ostatné kĺby, aj keď sú opotrebované viac, nezvyknú až tak pacientov bolieť. Keď si povieme aj definíciu na artrózu, tak je to primárne postihnutie chrupavky. Chrupavka sa stenšuje, zmenšuje sa, zhoršuje sa lubrikačná, teda klzacia vlastnosť a sekundárne potom postihuje ostatné štruktúry v kĺbe. A to znamená kosť pod chrupavkou, subchondrálna kosť, ktorá sa nám tam odvapňuje, sa vznikajú cysty, na okraji kĺbu vznikajú výrastky, vnútorná blana zhrubne, zapáli sa, vzniká synovitída, zápal. Následne sa nám poškodzujú, oslabujú väzy, šlachy, úpony a atrofujú svaly. To znamená, že vlastne keď človek príde s tým, že ho niečo bolí, alebo teda tá chrupavka sa spotrebuje, lebo človek nevidí do toho kĺbu, nevie, čo sa mu tam deje, keď ho to bolí, tak to vlastne naozaj nakoniec postihne od tej chrupavky, to ide cez celý kĺb až doslova na celú končatinu, ktorá je zasiahnutá. To postihuje celý kĺb a podľa toho sa musíme k tomu my postaviť aj terapeuticky. Jasné. Keď sme spomínali, že teda niektorí ľudia prichádzajú už v tých 30 rokoch, alebo v 30 rokoch badať tie prvé známky, sú nejaké činnosti, ktoré keď robíme, tak to opotrebovanie kĺbov zhoršíme alebo ho urýchlime? Tu by som sa ešte vrátil späť ku klasifikácii. My poznáme opotrebovanie primárne idiopatické, to znamená, ktoré ide vekom, či chceme alebo nie, a to nevieme veľmi ovplyvniť, a potom sekundárne, ktoré vzniká na vrúb nejakej činnosti. A to môže byť pourazové stavy, poinfekčné stavy, reumatizmus alebo nejaké iné ochorenie, ktoré nám urýchli opotrebovanie, ktoré za bežných okolností by vzniklo treba z 50-ke, 60-ke a takto vidíme treba z 30-ke.
Jasné, to znamená, že keď má človek úraz, infekciu alebo nejaké autoimunitné ochorenie dlhodobé, môže to opotrebovanie kĺbov urýchliť. Ano. Čo taká bohumilá činnosť ako šport? No, ešte sa vrátim späť. Ak príde pacient treba pred 50-tkou alebo pred 40-tkou a nachádzame, že kĺb je opotrebovaný viac ako veku primerané, hľadáme príčiny, ktoré to mohli zhoršiť, a ak ich vieme identifikovať a zastaviť, tak vieme pacientovi trošku ešte pomôcť aj bez tej operácie. To znamená, že poviete, že tento šport už nerobte. Sú také druhy športu, ktoré sú pre kĺby vyslovene nebezpečné alebo nevhodné, alebo teda urýchľujú to potrebenie kĺbu? Šport je priaznivý, ale hovoríme zaťažovať, ale nepreťažovať. Uh-huh. Hej, to znamená, dá sa všetko, ale s rozumom. Hej. Jasné. Povie sa, neviem, futbal, hádzaná, sú také, ktoré máte také vyšpecifikované, možno beh, ja že títo ľudia... Povedal skôr, že aký je zdravý šport. Plávanie, bicykel, rýchla chôdza, to sú také, čo my doporujeme, ale v princípe šport my nezakazujeme, len trošku usmerňujeme. Jasné, to znamená, že už keď tam niekto má tie známky opotrebovania toho klubu, aby si to nezhoršil, aby si to neurýchlil, aby to tým športom vlastne ešte... A trošku usmerňujeme športové aktivity tak, aby ten klub sa ďalej neopotrebovával. Uh-huh. Čo sú také ďalšie faktory, ktoré my môžeme ovplyvniť? V čím si vieme pomôcť, aby sa nám tie kluby neopotrebovávali tak rýchlo? Dajme tomu, čo sa týka životného štýlu. Čo vieme robiť? Správna životospráva, zdravo jesť, piť, udržiavať si váhu. A je tá hmotnosť veľmi dôležitá, čo sa týka tých kĺbov? Je to jeden z faktorov, ale nie je to primárny faktor. Artróza je multifaktoriálne ochorenie, to znamená, viac faktorov tam vplýva, ale drvivá väčšina jednoducho je to opotrebovanie, ktoré ide vekom od prírody fyziologicky. Keď si teda povieme, bolí ma koleno, bolí ma členok, kedy má ísť človek k lekárovi? Čo majú byť pre neho také varovné signály, že je tam problém, treba to riešiť? No, bolesť je taký veľmi subjektívny vnem. Treba sa na to pozrieť, v akom je to veku. Každého občas nás niečo bolí. Vo všeobecnosti hovoríme tak, že ak to prejde po samoliečbe alebo po určitom čase, pár dní, tak netreba robiť nič. Ak to neustupuje, alebo ak sa zhorší stav po preliečení, tak potom to poručujeme ísť na vyšetrenie a skontrolovať to. Ako také vyšetrenie vyzerá? No, vyšetrenie sa skladá z viacerých fáz. Prvá fáza je anamnéza, kedy sa pacienta pýtame, o čo sa jedná, aké má poťaže, ako to vzniklo. Keď máme dostatok údajov od pacienta, potom ide fyzikálne vyšetrenie, kde pacienta vyšetríme. Ortopedický pacient je vyšetrený v spodnom bradle. Mhm. My stanovíme nejakú pracovnú diagnózu a tu si potrebujeme overiť zobrazovacími metódami. Základ v ortopédii je rentgen. Ďalšie doplnkové sú sonografia, CT, MR, gamografia podľa toho, čo ďalej chceme ešte špecifikovať. Keď máme urobené zobrazovacie metódy, potvrdíme si diagnózu a zahájime terapeutický plán. A ten zahŕňa od konzervatívnej liečby až po operačnú liečbu podľa toho, za akými poťažami pacient prišiel a aké má pacient aj očakávania od terapie. No a pacienta si voláme na kontrolu a modifikujeme terapeutický plán. Čo sa týka tých kĺbov, líšia sa tie príznaky nejako kĺb od kĺbu? Je to tak, že inak sa prejavuje opotrebované bedro, inak koleno, alebo je to rovnaké? Príznaky sú podobné. Samozrejme, každý kĺb má svoje trošku špecifika. Základný príznak je bolesť. Bolesť je najprv kľudná, kľudová, potom pozáťažová, potom to končí v noci bolesťou a kontinuálnou bolesťou. Čiže tie nočné bolesti sú časté. Hej, to už je také, už keď je nočná, že pacient už sám príde, viete čo, zoperujte mi to, už sa nemám dobre, už sa nevyspím. Čiže to je aj taký pre nás znak, že pozor, už to je taký pokročilejší stav. V akom stave prichádzajú pacienti najčastejšie? V akom je to štádiu? No, pacienti sú všelijakí. Prídu aj v štádiu, keď je to iba prvé opotrebovanie a prichádzajú aj v štádiu, kedy už je pomaly a v úvodzovkách aj trošku neskoro. Mm-hmm. Takže široké spektrum, v každom štádiu ochorenia nám prichádzajú pacienti na vyšetrenie. Také tie klasické sú naozaj to bedro, to koleno, to sú tie váhonosné kĺby, ale opotrebovávajú sa ľuďom a bolia aj také kĺby, ktoré by si človek možno nepovedal, že toto ho môže bolieť a môže to byť opotrebované, môže mať artrózu? Artróza postihuje každý kĺb.
postihuje aj malé klby, aj na rukách, zápestiach. Časté alebo typické sú klby na palci. To je typické u žien okolo 50-ky, ale opotrebuje sa aj rameno, členky, klby na chrbtici. Takže každý klb je postihnutý artrózou, ale nie každý bolí a nie každý spôsobuje určité potiaže. Keď mal môj rodič vymenený klb, bedro, koleno, je pravdepodobné, že to postihne aj mňa? Je to dedičné? Pýtame sa, v akom veku. Ak je to po 60-ke, tak to považujeme za dej fyziologicky. Ak príde pacient a povie, že má v 30-ke vymenený klb, tak pýtame sa, o čo sa jedná. U bedrového klbu nachádzame často vrodené dysplázie, to znamená, že dieťatko sa narodí so zle vyvinutým klbom a to končí, žiaľ Bohu, predčasnou výmenou. A to kľudne okolo 30-ky, 40-ky už meníme klb. A táto dysplázia je typická v rodinách. Hej. Jasne, čiže tam je ten výskyt familiárny. Áno, ale to hovoríme o sekundárnej a nie primárnej. Primárna artróza je jednoducho, ona ide fyziologicky u každého. Jasné. Čo sa týka, keďže sme hovorili, ako to ochorenie napreduje a čo sa v tom klbe vlastne deje, základ je asi ochrániť tú chrupavku. A keď je tá chrupavka teda už nejakým spôsobom poškodená, nejako spomaliť alebo aspoň na čas zastaviť to poškodenie tej chrupavky. Dá sa to a akým spôsobom sa to robí? Cieľ liečby artrózy je to spomaliť. My to nevieme ani vyliečiť, lebo to je jednoducho proces degeneratívny. A začíname symptomaticky, to znamená, tlmíme bolesti. Ak nestačí, tak potom ideme operačne a meníme poškodenú časť. Ja by som sa ešte vrátil, ak máme sekundu, k bolestiam. Okrem bolesti my nachádzame u pacienta opuchy, voda v kolene. Čiže taká voda v kolene môže byť príznak opotrebovania klbu. Áno, áno. Ďalej nachádzame, že je stuhnutosť. A typická rána stuhnutosť, že pacient potrebuje zo pár krokov spraviť, aby sa rozbehol. Aha, to znamená, že on vstane a zle sa mu chodí, áno, ako keby, áno, hej? Ďalej typické sú kontraktúry, že pacient má obmedzený pohyb. Nevie zohnúť alebo vystrieť koleno tak, ako to bolo v minulosti. A vždy to sprevádza bolesť, alebo to môže byť len kontraktúra? To spolu väčšinou je všetko spolu. U bedra typické je skracovanie končatiny. Že nachádzame centimetr, dva skrátenie, to je návrub to, že sa opotrebuje klb a skracuje sa celá končatina. Pre koleno potom je typické treba, že sa mení os končatiny. Koleno ide do X, alebo do O. Také. A to sú už známky, kedy už hovoríme, že pozor, už možno aj tá operácia bude aktuálna, už keď sa mení os končatiny. Keď sme hovorili ešte o tej chrupavke, pomáha tam kyselina hyaluronová, pokiaľ ja viem, alebo teda používa sa na to, aby sa tá chrupavka istým spôsobom ochránila, vystúžila, tak to ja vnímam, vidím. A záleží od toho, aká kyselina hyaluronová sa dáva, alebo mali by sa ľudia nejako v tomto orientovať, alebo sa spoľahnúť na lekára? Ja by som sa vrátil teraz skôr k terapii. Máme možnosti dve. Konzervatívna a operačná. Konzervatívna je tá, kedy neoperujeme a kedy začíname pacienta liečiť. A tu sú možnosti. Cvičenie, rehabilitácia, športovanie zdravé, ďalej fyzioterapia, ďalej lieky. A to sú hlavne nesteroidné antiflogistika, ktoré nám spomalujú zápal a spomalujú tie bolestivé prejavy. Sem treba spatriť také zástupca aceklofenak. Ďalej sú to injekčné preparáty, sem patrí treba kyselina hyaluronová alebo treba aj kortikoidy. Ak sme s touto terapiou spokojní a pacienta to nebolí, tak pokračujeme v tejto. Ak vidíme, že táto terapia je neúčinná, tak pristupujeme potom k operačnej liečbe a tu poznáme tiež viac tých techník. Začíname od takých najjednoduchších, to je treba artroskopia, kde musíme ale jasne indikovať a vysvetliť pacientovi, čo si o to sľubujeme. Ak je artróza, čo si o to sľubujete väčšinou? Ak je artróza nižšieho stupňa a treba je tam voľné teleso, alebo je poškodený meniskus, ktorý čo nám... Čo znamená, že je tam voľné teleso? Uvoľní sa chrupavka a vznikne voľné teleso. Alebo treba je poškodený meniskus, ktorý nám bude zhoršovať artroskop, teda tú artrózu, tak vtedy indikujeme artroskopiu s tým, že mu odstraníme biomechanické prekážky a zlepšíme tú prognózu osteoartrózy.
Takisto veľa pacientov umelý kĺb odmieta, tak vieme urobiť také čiastočné riešenie ako artroskopiu s tým, že nevieme to vyliečiť, ale vieme oddialiť implantáciu. A viete tomu pacientovi aj povedať, dajme tomu, že keď urobíme toto, tak ešte 2-3 roky vydržíte, je to tak? To časovo to tak nevieme povedať, ale vieme povedať, že vieme to oddialiť. A uvidíme, aká bude etiopatogeneza, ako to bude pokračovať to podľa toho príznaky, ako sa to bude prejavovať. Tak, tak. Keď ste hovorili ešte o tých inekciách, o tom tlmení bolesti, ako často, keď ste hovorili, že budeme pokračovať v liečbe, ako často potom treba toho človeka liečiť? Ako tak vyzerá liečba človeka, ktorý má osteoartrozu v tom začiatočnom prvom, druhom štádiu? Začíname liekami, tabletkami. Ak to pacientovi stačí, tak nechávame tak. Ak nestačí, tak pichame injekcie. No, s tými injekciami. Máme pacientov, čo chodia raz za 2-3 roky a stačí to. A bežne doporučené sú 3-krát aplikácia treba z tej kyseliny za pol roka. Ak je to častejšie, ak to treba vydrží týždeň, dva, tak nemá to až taký význam. Alebo teda vyslovene, že je cieľ oddialiť ten umelý kĺb kvôli niečomu, tak viem pacienta trošku prichystať a oddialiť tú operáciu. Keď v podstate dá sa povedať asi, že tá výmena kĺbu je posledné možné riešenie. Je to tak, že vníma sa to ako posledné možné riešenie tej osteoartrozy? Vnímame to ako racionálne riešenie. Musíme nájsť vhodný čas. Ani skoro, ani neskoro. Ja by som sa prípadne ešte vrátil späť k iným typom operácie, čo poznáme. Ak treba raz je mladý pacient a mal zlomené predkolenie a sa mu predkolenie skrivilo do O, tak automaticky sa mu bude rýchlejšie opotrebovať vnútorná strana kolena. No a my vieme pod kolenom preťať kosť, vystrieť predkolenie, dať dlahu a tým pádom vieme obnoviť biomechaniku na kolene a vieme trošku ušetriť chrupavky. A to sa volajú osteotomie, to znamená, máme aj iné operácie ako umelé kĺby. To znamená, že tá osteí nohy sa vráti do normálu ako tak, keby tak, a šetri to koleno tým tak, pádom. Takže sú aj iné operácie, ale to je indikované v skorších štádiach, už keď je kĺb vylagrovaný, už to nemá až taký efekt. Keď je kĺb vylagrovaný, že k vám príde pacient, že je vylagrovaný, ako to vyzerá? No, pacient príde s tým, že ho to bolí, že je opuch, že nevie chodiť, že nevie prejsť do obchodu, že sa budí v noci kvôli bolestiam. My vidíme koleno pokrivené, opuchnuté, voda je tam, zrengenujeme si to, prípadne si spravíme ešte iné zobrazovacie metódy a vidíme treba 3. 4. stupeň opotrebovania, tak povieme, opýtame sa ho, či bol doteraz nejako liečený a mu dáme na výber, či chce začať konzervatívne alebo ísť hneď do operácie. Každý pacient príde do ambulancie, už má aj nejakú predstavu. Takže my musíme tú predstavu s pacientom koordinovať a nájsť spoločný terapeutický plán. Sú pacienti, čo prídu a povedia, že operáciu ani za svet. A sú pacienti, čo povedia, zoperujte ma hneď, aby som to mal už vyriešené. Jasné. Takže tí, ktorí povedia, že operáciu ani za svet, čoho sa boja? Tak, nehybnosti, nevoľnosti? Buď sú to obavy z toho, že kto sa o nich postará potom pooperačné bolesti, ale sú to pacienti aj takí, ktorí už nemôžu byť operovaní, majú nejaké choroby na srdci, na plúcach a riziko operácie je vysoké, k tomu benefitu, ktorú my mu vieme dať. Čiže asi aj z tohto hľadiska je dôležité, aby ten pacient prišiel včas. Aby sa dalo s tým ešte naozaj ako pracovať, že kedy teda nájsť ten čas tej operácie, tej finálnej, ako ste hovorili. Keď ste vraveli, že tí ľudia, niektorí sa boja tých bolestí po tom výmene kĺbu, keď majú vaši pacienti skúsenosti, vedia vám porovnať, že aké sú bolesti predtým a aké sú bolesti potom, lebo sú to úporné bolesti, ale či to vedia porovnať s tými pooperačnými? Tie bolesti po operácii sú iné ako pred operáciou a pacienti hovoria, že je to lepšie vydržateľné. My máme v ortopédie, v medicíne širokú škálu analgetik, takže my to vieme nastaviť. Pooperačná bolesť je v tom dobrá, že ona ustúpi. Hej. Ako rýchlo tí ľudia, dajme tomu, začnú chodiť alebo začnú sa pohybovať po tej operácii? Chodiť treba už v deň od operácie alebo po operácii na prevenciu zápalu žil a na prevenciu pneumónii. No, to je otázka individuálna.
My hovoríme prvých 6 týždňov, treba byť trpezlivý, cvičenie. Sú pacienti, čo prídu 2 mesiace od operácie a už není vidieť, že boli po operácii. A sú pacienti, ktorým to niekedy aj rok trvá. Takže to je veľmi individuálne. Závisí to od toho, v akom štádiu sem prišli. Ak prídu tak, že koleno je vyosené alebo bedrový kleb je skrátený 4 cm, je zlá kosť, je porotická kosť, tak to trvá dlhšie. Ak sú pacienti a prídu relatívne včas, tak to cvičenie a ten výsledok je potom rýchlejší a trošku aj lepší. Keď sa teda pacienti prídu teda včas, liečia sa, aký režim by mali dodržiavať, aby v podstate s tým klobom vydržali v pohode, dá sa povedať, čo najdlhšie alebo dovtedy, kým teda bude potrebné to vymeniť. Čo môžu naozaj pre seba urobiť? Artróza má charakter také sinusoidy. Raz lepšie, raz horšie. To znamená, že nezhoršuje sa to kontinuálne, ale... Áno, ale má to také vlny. Má to vlny, ale smeruje to vždy k tomu zhoršovaniu. No a my chceme, aby tie vlny, keď sa má zle, boli čo najmenšie a dobre, aby bolo čo najdlhšie. Vo fázach, keď je akutné zhoršenie, doporučujeme treba ten aceklofenak alebo iné nesteroidné antiflogistika. Znížiť športovú aktivitu, používať ortézu, francúzske barele, alebo to preliečiť inou metrou, treba s injekciami. Čiže pomáhať si vtedy. Áno. A vo fáze, keď sa zlepší, tak ďalej cvičiť, udržiavať sa vo forme. To znamená, že nie je to tak, že ja mám osteoartrózu a ja sa teraz nemôžem hýbať, už nebudem cvičiť, nebudem nič robiť, aby som si to nezhoršila. Tak nie. To nefunguje. Pohyb je základ. Pohybový aparát je o to, že sa jednoducho musí hýbať. Napriek tomu, že teda to tuhne, bolí a podobne. Hej, že v tých... Treba nájsť úroveň, zaťažovať, ale nepreťažovať. Každý klb a každá choroba má svoje štádia. V nižšom štádiu sa dá zaťažovať viac. Ak je opotrebovaný klb viacej, no tak samozrejme tá aktivita je menšia. Čiže vy viete aj tomu pacientovi povedať, že dajme tomu 3-krát do týždňa vy ešte môžete, alebo 4-krát sa intenzívne pol hodinu hýbať, kráčať alebo plávať. Tak, a keď prídu na kontrolu a my vidíme, klb je lepší, klb je horší a doporučíme, robíte dobre, alebo povieme nie, tá aktivita je neadekvátna, treba zmeniť aktivitu. Čiže vieme to trošku aj tak odsledovať na tých kontrolách, keď pacienti chodia. Mnoho ľudí skúša rôzne výživové doplnky, ktoré by mali nejakým spôsobom zlepšiť zdravie klbov. Funguje to? To je taká otázka, ktorá aj na konferenciách je. Klinické skúsenosti nám ukazujú, že funguje to. Zatiaľ nemáme liek, ktorý by nám vyliečil artrózu. Čiže to sú lieky, ktoré sú zamerané na spomalenie ochorenia. Ale nemôžeme od toho čakať, že pacient bude zdravý. Ale každé zlepšenie, ktoré je vítané a je v prospech pacienta. Takže áno, doporučujeme to, ale treba mať k tomu aj taký racionálny pohľad, čo vieme z toho my vyťažiť. Jasné, čiže treba to brať z rezervou, je to na to spomalenie, nie je to na to, aby som sa tej osteoartrózy zbavil. Ale je veľká časť pacientov, ktorá si pochvaľuje, že im to pomohlo výrazne a takisto sú pacienti, ktorí sú trošku k tomu takí rezervovaní. Sú aj nejaké veci, ktoré pôsobia na človeka, dajme tomu počasie, ročné obdobie. Je to také, že vtedy bolia tých ľudí tie kloby menej a vtedy viac? Jazvy na kolene a artróza zvykne byť horšia pri počasí. Jar a jeseň sú také horšie. Čiže reaguje to na tie zmeny. Hej, ale nie u každého. Sú pacienti, ktorí povedia, áno, zajtra bude pršať. A jednoducho sú meteosenzitívni. Čiže na niektorých to takto vplýva. Pán doktor, na Slovensku sú aj ľudia, ktorí na tú výmenu klbu čakajú. A budú na ňu možno čakať pri súčasnej situácii po koronakríze ešte nejaký čas, lebo je jasné, že sa to spomalilo, tá výmena klbov, tie čakacie doby sa predlžili. V aký režim by mal mať pacient, ktorý, dajme tomu, na tú operáciu čaká a ešte nejaký čas čakať bude? Ako by sa mal k sebe správať, aby ho to bolelo čo najmenej? Tak jednak je tam tlmenie bolesti. Tu poznáme v zásade dva typy liekov. Nesteroidné antiflogistika, ktoré nám tlmia aj bolesť, aj zápal. A potom vyslovene iba analgetika, ktoré tlmia iba bolesť. Takže treba nájsť taký nejaký kompromis, prípadne ich kombináciu. U niektorých ľudí veľmi bolí žalúdok. No, žalúdok. Že? Kombináciu, aby vedeli vydržať do času operácie. Ďalej to môže byť ortéza, barle, cvičenie, rehabilitácia, kúpele trebárs.
dýchanie. Môžu sa dať kúpeľa aj človeku, ktorý čaká na tú výmenu kĺbu. Áno, že môže mu to pomôcť. Áno, áno. Hej. A čakať do toho času operácie. Čiže tu sú možnosti, ale len také symptomatické. Rozumiem. Hej. Čiže vlastne je to naozaj len na prečkanie. Tlmíme príznaky. Príznaky toho obdobia. Asi takto nejako. Skúsme ešte povedať možno, že o tom období po operácii. Ako by sa mal človek správať, aby sa mu to nezhoršilo? Prípadne hovorí sa, že už keď má niekto zoperované jedno koleno, tak bude potrebovať aj výmenu toho druhého kolena. Je to tak? To nemusí byť, ale väčšinou je to tak, že keď sa opotrebuje jeden kĺb, tak prichádzajú potom už aj ďalšie. Čo sa týka toho... Je to také, že telo si šetrí ten jeden kĺb a viac zaťažuje ten druhý? Môže aj tak, ale artróza nám postihuje všetky kĺby. Po tých operáciách musíme pacienta odsledovať. My hovoríme úspech operácie, dve tretiny operácia a tretina rehabilitácia a odsledovanie. Sú pacienti, ktorí sú veľmi aktívni a tým musíme tlmiť. A sú pacienti, ktorí sú zase pasívni a tým musíme trošku stimulovať. Čiže vy ste ako tréner niekedy. Tak, a to je ten cieľ aj tých kontrol, odsledovať to a prispôsobiť terapeutický plán. Hej. Rozumiem. Čiže ten terapeutický plán zahrňa, dajme tomu, aj ten pohyb, aj tú liečbu. V zásade my hovoríme tak, že tých prvých 6 týždňov až 3 mesiace sa není treba až tak kam ponáhľať. Treba to nechať zahojiť. To sa musí zhojiť, primerane cvičiť a keď to bude zhojené, potom sa dá aktívne pustiť do cvičenia a rehabilitácie. Ale každý sme individuálny, čiže to je prísne individuálne. To nevieme teraz povedať u niekoho 6, u niekoho 4, u niekoho 2. Rozumiem. Keď vidíme, že to koleno po operácii je stuhnuté, tak pridávame v cvičení. Ak vidíme, že pacient 2 týždne a má plnú hybnosť, tak ho trošku krotíme v cvičení, aby sa mu to dobre zhojilo. Keď ku vám prichádzajú obézni pacienti, je to také, že je nejaký limit, nad ktorý sa už tie kĺby nevymieňajú? Alebo že poviete pacientovi, viete čo, schudnite najprv 20 kg a potom s vami niečo urobíme? To sú stránky dve. Teoreticky my vieme vymeniť všetko. Čím je pacient silnejší, tým ten operačný prístup je ťažší a trošku dlhšie tá operácia môže byť, ale to vieme. Tu problém je skôr anestéza. Aby neboli komplikácie počas anestézy. Či už spinálnej, alebo celkovej. Takže tiež treba zvážiť risk-benefit. Ak ten benefit je dostatočný a prevyšuje vysoký risk, tak do operácie ideme, ale doporučujeme schudnúť. Je to určite. Také, vyšetreniu toho hej, a také optimum BMI 35. Hej, to je pomer váhy a výšky, ale hovorím, aj dá sa aj s väčším BMI, len trošku to bude dlhšie trvať. Jasné. Čiže možno naozaj u niektorých ľudí, ktorí sú relatívne možno mladší, v celkom dobrom stave, sa to oplatí napriek tomu, že sú obézni veľmi. Hej? Oplatí sa to, ale nemôžeme ísť do vysokého rizika. Ak povie anestéza, že riziko je vysoké, tak musí pacient počkať a trošku schudnúť. Umelý kĺb to není slepé črevo, že musíme. To počká. Hej? A treba nájsť optimálny čas. Ani skoro, ani neskoro. Keď ste hovorili, že sú pacienti, ktorí z rôznych okolností, teraz z rôznych dôvodov, majú ten kĺb vymenený v relatívne skorom veku, hej, že majú, ja neviem, tých 40, pred 50-kou. U takého človeka, čo sa zrejme dá očakávať, že to nebude jediná výmena v tom živote a že príde možno k nejakej ďalšej. Je to tak? Sú ľudia, ktorí absolvujú aj dve tie výmeny, alebo dajme tomu výmeny rôznych kĺbov? S kĺbami sú dobré výsledky. Tam problém je životnosť. Preto my, ak sa dá, posúvame do vyššieho veku, ideálne po tej 60-ke. Tá životnosť kĺbu, to je otázka, čo aj na konferenciách sa batuje. Priemer by to malo byť asi také 15 rokov. 15 rokov. Ale sú pacienti, kľudne, čo to majú 20-25, ale prídu pacienti, čo sa im to uvoľní aj po 3 rokoch. A od čoho to záleží? No, uvoľnenie je buď infekčné alebo neinfekčné, ale častokrát je to zlomenina alebo to spadne, zlomí si kĺb. Jednoducho, po čase ten kĺb sa nám uvoľní. To železo alebo ten titán to vydrží roky. Tam problém je pacientová kosť. Kosť sa odvápni, zmekne a ten kĺb tam už nedrží, bolí a spôsobuje problémy. No a v tom prípade musíme to dať von, vyčistiť kĺb a dať nový kĺb. No len to sú operácie väčší kĺb a tie výsledky sú dobré, ale nie sú až tak dobré ako primárny kĺb. Keď ma niekto, dajme tomu rodiča, ktorý je v relatívne dobrom stave, fyzicky spadne, zlomí si krčok bedrovej kosti. Deje sa aj tam to, alebo máte s tým skúsenosť, že
sa to rieši výmenou kĺbu? Dá sa to? Môže sa ten človek ešte dostať späť do aktívneho života? Áno, krčok sa musí operovať a podľa toho, aké sú tam zmeny zopotrebovania, aké je to vek pacienta, tak buď sa urobí osteosyntéza, to znamená, sa to zošrobuje, alebo sa vymení kĺb. Uh-huh. Akého ste mali najstaršieho pacienta, ktorému ste vymenili kĺb? 84-5. To. Ale to nie je až tak vekom, aké je zdravie pacienta. Čiže sú, skôr tou fyzickou kondíciou. Sú pacienti, čo sú 60-tníci a máme problém ich uspať. A sú pacienti po 80-tke, čo sú veľmi dobre kompenzovaní. Takže tu nie až tak vek, ale to zdravie a tá celková funkcia. Ak príde pacient k lekárovi s tým, že mám opotrebované, alebo teda lekár mu povie, máte opotrebované aj kolena, aj bedra, bolo by to treba vymeniť? Alebo toto máte horšie, toto máte lepšie? V akom poradí to ide? Čo sa vymenia skôr? Bedra, kolena? No, začíname to, čo je horšie. No. Bedra sa trošku rýchlejšie cvičia ako kolena. Takže ale to je vyslovene otázka na ten kĺb, na pacienta konkrétne, o čo sa jedná. Jasné. Čiže to sa musí individuálne robiť. Čiže to sa určuje prísne podľa toho, že v akom stave je ten pacient. A hlavne aj čoho viacej boli. A to, čo je viacej bolestivejšie, tak tým sa začína. Čiže tá bolesť je pre vás vlastne tak, prvorada to, ako sa pacient cíti. Samozrejme, aj teda rentgen a zdravotný stav, ale bolesť je veľké kritérium, ktoré nám hovorí, čo kedy operovať. Opotrebováva sa aj chrbtica? Je to tak, že... A tam sa to rieši ako? Tie drobné kĺby teda na chrbtici pravdepodobne? Operácie chrbtice sú problematické, takže kvôli tomu tu sa preferuje konzervatívna liečba. A keď všetko zlyhá a sú pridružené príznaky trpnutia alebo porušená citlivosť, tak ktorý sa potom pristupuje aj ku operácii. Ale to je úplne iná etiopatogenéza, aj terapia, takže to je taký trošku iný smer tej ortopédie. Môžu pacienti ešte robiť po tej operácii, dajme tomu, aj také činnosti, kde sa, neviem, s tými kĺbmi naozaj, že sa hýbu, bicyklovať sa napríklad môžu? To áno, preto sa preferuje operácia vo vyššom veku, lebo pacienti nie sú už tak športovo ambiciózni. Čiže to neláka k tomu bicyklu. To ako bicykl, hej, ale to by myslel som, lyžovanie. Ak má pacient 30, no tak chce ešte behať a to aj to, takže jemu umelý kĺb nie je úplne optimálny, ale už v tom vyššom, hej, už v tom vyššom veku už na tie aktivity to je adekvátne. Hej, bicykel je výborný, aj behať sa dá, plávanie, dá sa všetko, ale s rozumom, aby nám nespadol, aby si to nevyklbil alebo nezlomil. No. Jasné. Všetko sa dá, len musí s rozumom. Dá sa hovoriť o nejakom zdraví kĺbov? Môžeme robiť niečo, aby tá osteoartróza prišla u nás čo najneskôr, aby sme mali to telo v čo najlepšej kondícii? Skúsme si to ešte nejakým spôsobom zhrnúť, že ako sa teda k tým svojim kĺbom správať? Čo robiť? Správať sa musíme tak, aby náš šport nebolel. Ak pociťujeme pri športe, že nás to bolí, tak vidíme, že je nejaký problém. Sú rizikové športy, ktoré nedoporučujeme, aj skákanie nejaké, a tam nemôže prísť k úrazom. Artrózu, ako sme hovorili, to je dej fyziologicky. Takže to my nevieme zastaviť, len eliminujeme faktory, ktoré nám to zhoršujú. Keď sú ľudia, ktorí pracujú fyzicky, murári, neviem, drevorubači, kuchárky, majú takíto ľudia nejaké možnosti, ako si pomôcť pred tým, aby sa im tie kĺby nadmerne opotrebovávali oproti ľuďom, čo dajme tomu sedia v kancelárii? A kĺb je preťažovaný fyzicky, tak sa opotrebuje skôr samozrejme. Tu potom doporučujeme fyzioterapiu, cvičenie, kúpele, ortézu a také nešpecifické metódy, ktoré nám vedia trošku odbremeniť kĺb, aby nebol kontinuálne nejak zaťažovaný. Ale opotrebovanie ide aj u toho, čo športuje, aj u toho, čo nešportuje. Jasné, možno, že teda títo ľudia by mali viac myslieť na to, že mám tie kĺby namáhané, musí myslieť aj na odpočinok, aj na šport, aj na nejakú rehabilitáciu. Ale športovať musíme a vidíme u vrcholových športovcov, aj keď chodia potom v 50-ke a neskôr, že kĺby sú opotrebované, lepšie to tolerujú. Až tak ich to neboli. Hej. A keď si to pozrieme k pacientovi, ktorý nič nerobil, tak je viacej ubolený. Je to možno aj preto, lebo majú silnejšie svaly? A nie svaly, aj možno, že trošku aj vytrénovaní sú. Jednoducho, asi tú bolesť akceptujú lepšie ako tí pacienti, ktorí nešportovali.
Ešte sa opýtam, môžeme niečo urobiť aj pre klbové zdravie detí? Môžeme deťom nejako pomôcť, aby tá osteoartróza prišla u nich, dajme tomu, neskôr, alebo bola miernejšia? Primeraný šport. Potom je tam aj diagnostika, ak treba sme hovorili, teda my pozeráme, čiže kontrolujeme detské klbiky. Ak klbiky sú zle vyvinuté, tak treba včas začať. Hej. Ak sa oneskorí terapia, tak ten klbík je krivý a sa nám rýchlejšie opotrebuje. A hlavne úrazy. No, ak je noha krivá, tak ju vieme vystrieť, vyrovnať v mladšom veku, kedy ešte tie zmeny zopotrebovania nie sú intenzívne a vieme pekne predĺžiť životnosť klbu zdravého o x rokov. Čiže aj doliečiť úrazy. Tak, je dôležité nezanedbať to a nevracať sa, dajme tomu, k aktívnemu športu u dieťaťa rýchlo, potom, čo si niečo zlomí. Pravidelný šport a veľa vidíme, že deti sú preťažované fyzicky. Vrcholové športy, futbalisti, dá sa, ale netreba to prepisknúť. To znamená, že keď je to dieťa zranené, nechať ho tak. Aj zranené, ale vidíme častokrát, že chodia športovci pretrenovaní. V mladšom veku telo vydrží veľa. Ale ono to potom spočíta vo vyššom veku. Takže my hovoríme športovať, ale s rozumom. A keď už je vrcholový šport, tak áno, ale treba k tomu dať rehabilitáciu, cvičenie, oddych a pekne to nastaviť. Aby to nebolo o tom, že len výkon a bez starostlivosti. My tak hovoríme, že ak pacient veľa vyžaduje od tela, treba mu aj veľa dať naspäť. Presne tak, takže správajme sa k svojmu telu tak, aby nám tie klby čo najdlhšie vydržali, aby nás čo najmenej boleli. Ja veľmi pekne ďakujem pánovi doktorovi za návštevu a za zaujímavé informácie. Ďakujeme. Ďakujem za pozvanie.